Uniformy na školách? Na takých školách, kde sú povinné uniformy, nech sa páči, ale inde si myslím, že užívajme slobodu. Povinná maturita z matematiky? Na matematických školách nech je povinná, ale na tých ostatných si myslím, že takisto nenúďme mladých ľudí do toho, že musia silou mocou maturovať z matiky, ale dobre by bolo, aby vedeli základy aspoň. Zavedenie sexuálnej výchovy? Povinnej? Určite nie, tam si myslím, že rodičia majú právo rozhodnúť. Obedy pre študentov stredných škôl zadarmo? Poďme sa o tom baviť, ale zároveň sa bávame, že čo za to. Čiže nebol by som rád, aby to bol socializmus, ale aby to bolo možno motivačné, aby pre tých, čo sa snažia, možno takáto výhoda zrazu by bola. Zrušenie maturít? Neviem. Ale môže byť. Akože keď vymyslíme iný spôsob merania kvality a hlavne by som povedal, že pridanej hodnoty, ktorú dáva škola študentovi, tak to by bolo super. Modernizácia internátov? Tak to by malo byť, samozrejme, to je povinná jazda a to je tak, že či má ráno slnko vysť. Tak jasné, že keď chceme, aby tam študenti chceli bývať, chceli študovať, tak malo by to vyzerať trošku normálne. Štipendium na štúdium aj pre študentov stredných škôl? Prečo nie? V dnešnej dobe mnohí 14-15 roční mlaďosi robia úžasné veci a jednoducho keď sa snažia, nech majú štipendia.